Amen. Zachránilo nás dieťa. Slovo advent znamená príchod. Naša liturgia nás pozýva prežiť adventné obdobie v znamení prípravy na Kristov príchod. Advent. Adventný veniec a na ňom 4 sviece. Každá z nich čaká, kedy jej plamienok niekto zažije. Advent, čas čakania, pokánia a nádeje. Privítať Ježiška, narodeného v Betleheme. Ave Maria, milosti si plná. Ave Maria. Ave Maria, milosti si plná. Ave Maria, zdravá, krásna Pani anielská, Ty si jasná brana nebeská, čistá Panna, nádej sladká Božia Matka. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý Ti vnúkol myšlienku navštíviť príbuznú Alžbetu. Ty, Matka Božia, odveď